OK, takže čaute ľudia, moje meno je David a vítam vás pri tomto krátkom tutoriáli na ako si zvýšiť FPS-ka, no krátkom. Takže prvé, čo urobíte, je nájdete si vlastne váš Counter-Strike v knihovni, kliknete pravým, dáte vlastnosti, nastavenie možnosti spuštení a kliknete tuto, toto máte samozrejme v deskripcii. Proste si to tam vložíte, vy tam nebudete mať nič pravdepodobne, toto si tam vložíte. Toto je vlastne počet vašich jadier, ja mám teda 6, tak to tam dám. Nie, teda ja mám 4, tak to tam dám, počkajte, musím si... Tak, dáme tam 4. A toto je vlastne nový vid, ktorý vám ukáže vlastne, neukáže sa vám to video, ktoré keď zapnete Counter-Strike, proste to uvádzacie video sa vám neukáže. A týmto vlastne zrýchli ten štart tej hry. Takže OK, teraz dáme hrať a ukážeme, čo si ešte teda zrýchliť, aby ste mali viac FPS teda v hre. OK, keď sa nachádzate v hre, ja to mám v okne, aby ste to videli aj vy. Keď sa nachádzate v hre, tak dáte nastavenie obrazu. Tuto si môžete nastaviť vaše rozlíšenie, ja používam 16:9, ale že väčšina oných hrá 4:3, väčšina tých streamerov a tak ďalej, ale ja hram 16:9. Keď máte notebooky, toto by ste mali mať zapnuté, keď máte počítače, tak to máte asi vypnuté. Toto odporúčam dať všetko na najnižšie, pretože ono to nič nerobí, až tak tú kvalitu to proste nezvyší ani nezniží a berie to dosť FPS, takže ja to mám na nízkym, všetko proste si nastavte tak, ako to mám ja a tie FPS-ka by mali naozaj pribudnúť. Takže tak, toto bol teda tutoriál, dúfam, že ste si ho teda užili a respektive, že som vám pomohol. Toto bolo všetko, majte sa a čaute.